Takže ľudia, nejde mi kosačka, nejako taký malý, mladý monter domáci, tak som sa rozhodol toto celé zariadenie, je karburátor, všetko, som sa to rozhodol celé to rozobrať, vyčistil som to celé, nebolo nejako vôbec skoro špinavé. No ešte teraz sa pokúšam vyčistiť ďalšie veci, sacie veci, ktoré tu boli, takže pomaličky tu celé to dávam preč. No aj ten filter nevyzerá byť najlepšie, ani neviem, či to také má byť, ale vidím, že tu dokonca aj od oleja je to, ako vidíte, keď to stlačím a zaostrím. Také to je mokré. Vidíte to na mojej ruke. Takže asi aj toto pôjde nové. Z niečoho tu dáme. No a pomaličky rozoberieme ten zbytok. Lebo stále to dusilo, stále to dusilo. No a už po troch rokoch to proste je to už celé zlé. No a na niektorých tých dielach som si všimol dokonca, že znútra, ak som to otvoril, tak Made in China bolo písané. Takže super, celkom dobre, dobrý kauf. Keďže si kupujete veci, ktoré by mali byť, neviem, kto to vyrába, ten štýl, ale určite nie Číňani, kúpal som si čínske veci, no ale napriek tomu tam boli, na tomto dieli tam boli dolu, buď tu pod týmto vikom, alebo pod spodným bolo Made in China. Takže super, ideme ďalej. No a potom sa prihlásim, ako som to zmontoval celé. Ale štýl musí fungovať proste. Kosy treba, ako vidíte, je toho dosť. Je toho dosť, no a nejde to vôbec, takže uvidíme, že ako to pôjde, keď to zmontujem celé. Lebo to treba, aby to fungovalo. No, takže zatiaľ. No, prečo, nejako som to zmontoval celé. Nejako som to celé zmontoval. Keď som fakt nevedel, že na čo, kde čo pôjde už, toľko šrubiek bolo. Ale viac menej som to celé vyčistil. No a idem naliať benzín. Nový. Plus ešte tento filter. Ja si myslím, že toto tu bude asi tá katastrofa. Vidíte. Vytlačím. Proste. V tomto tu je olej, tým pádom nemôže ísť vzduch. Teraz je to zavreté. Tam vzduch nie je, to otvoríme vzduch. Je to tak. Dobre. Plyn ide. Takže ideme na to. Ako je počuť, kosačka nám ide perfektne, že tu je ten cítič, je ho dáte. Niečo dusí, ale už je to veľa lepšie, ktorý sa nemá naškatovať. Takže teraz to uvidíte. Len tu nás týmito tu na šrubkami a musíme vyhrať trošku to nastaviť. A zase je tam moc duchu asi, to nie uvidíme, ale ide, perfektne, super.